IG Nobelovky sú každoročne odovzdávané vedcom, ktorí publikovali práce patriace k tomu najbizarnejšiemu, čo sa za daný rok urodilo. Cenu v kategórii chémia získal vedec z Leicesterskej univerzity, ktorý skúmal, prečo mali geológovia v 18. storočí vo zvyku olizovať nájdené nerasty a zapisovať ich chuť medzi ostatné fyzikálne vlastnosti. Víťazi v kategórii medicína počítali chlpy v nose neboštíkov, zistili, že v ľavej nosnej dierke je ich v priemere 120, avšak v pravej len 112. To je šoku, to ma prekvapilo. Dobre, že viem. To ma prekvapilo. IG Nobelovku za vzdelávanie si odniesol výskum pozorujúci nudu v škole a jej dopad na žiakov a učiteľov. No ale lahvotka na záver. Cenu za fyziku získala štúdia skúmajúca vplyv pohlavnej aktivity ančovičiek na zmiešavanie oceánskych vôd. Ja som nechápal, že jak to, že artičoky, kedy majú sex? Te vieš, že... A to sú ančovičky. Ančovičky. No, však, artičoky, viem, hej, kedy majú sex. Keď sú na pici. Áno, áno. Niekedy sa z toho vysekali, Mišo. Niekedy aj z hlúpeho nápadu môže vzniknúť múdra vec. No však teraz... Taký genius, ako bol Isaac Newton, diktoval svojej sekretárke, že milujem veľký zadoček. A ona hovorila, ale nemôžete to, pán Newton, takto, veď čaká obecenstvo od vás a vôbec svet nejakú múdru vetu a toto nemôžete. Tak on hovoril, tak dobre, no, tak píšte. Čím je väčšie teleso, tým väčšia je príťažlivosť. Ale takíto mudrlanti boli aj v Rusku. Najväčší taký genius bol Mičurín, ktorý vedel krížiť. On skrížil rastliny, skrížil zvieratá, vedel všeličo skrížiť. No ale nakoniec sa mu to nevyplatilo, lebo zomrel. Zomrel na to, že si skrížil nohy a nemohol sa vymočiť. Ja čakám nejakú hlbokú myšlienku. Aj, teraz len ako taká vsúka s tým krížením, detský vtip slušný mimoriadne, neviem prečo, keď je detský, že čo vznikne s krížením ježka s užovkou? Ostnatý drot. No. Ale... A keď sa skríži kengúra s ovcou, tak máš sveter s hlbokými vreckami. Mikina. Ale ja som chcel, pretože ja spolupracujem vedecky s týmito ľuďmi, čo počítajú chlpy nosných, to sa volá chlpológia. Áno. Ono sa, smejete, ale to má praktické uplatnenie, pretože my sme dospeli k tomu, že tie chlpy z nosa sa dajú transplantovať na holú hlavu. Áno. Prepa, neber to osobne. Neber to osobne. Svítajte na lepšie časy. Tak sme to urobili a chlpy sa chytili. Ale po čase sme to konzultovali zase s mojim vedeckým poradcom, doktorom kapitánom, ktorý povedal, no ale začína sa to osoplievať. Lebo tie nosy, to je logické. Tak sme skúsili chlpy z prirodzenia, tie sme transplantovali a len kvôli tomu, že sú tu dámy a možno citlivé povahy, nebudem hovoriť, čo tam vyrástlo. Ale vyrástlo. Ja len, že... Tomáš, seriózne. Nie, ale kultúrne. Nie, nie, ale je to pekný nápad, je to pekný nápad, len keď pozerám, že v ľavej 120, v pravej len 112, to koľko neboštíkov by som ja potreboval na taký účes? Nenazbieram. Pravda. Pravda, pravda. Som, si predstavi, ak by sa o mne šírilo a písal by proste bulvár. Hudák vymeta pohreby. A ja tam tak nenápadne pri tej rakve iba, že... Odkladal by som si to po kusku. A potom som prišiel, koľko? Už mám 15 600.
Ja som zabudol povedať, že my sme nielen mŕtvi, my sme aj živým odoberali. Nie, no. Počúvajte takto, je to výskum, hej, berme to vážne. Ako ja naozaj nechcem nejako dehonestovať výsledky svojich kolegov, hej, čo som tu čítala. Trochu ma mrzí, že tá moja práca sa nedostala do užšieho výberu. A pritom naozaj taká dôležitá. Ja som zistila, no. Že špina za nechtami pravej ruky prekvapujúco nevydrží tak dlho, ako špina pod nechtami ľavej ruky. To sa tam nedostalo, ale mne to neprekáža a ja budem vo výskume pokračovať. Ja iba dodám, pardon, ale ešte... No. A ja napríklad, že dodám, že tam chýba ešte výskum, lebo škoda, že sa títo vedci nedozvedeli teda o intronizácii Ježiša Krista na Slovensku. To tam určite patrí, ale čo tam určite chýba, je osobný výskum, ak si spomínate, exposlanca Čepčeka, ktorý zistil, že sledovanie porna môže mať závažné zdravotné spoločenské následky, ako napríklad problémy so sústredením či udržaním si zamestnania. A to je jeho prieskum, to tam mal byť. To tam, vidíš? No a nemôžeme vynechať jedno vážne odvetvie, ktoré preniklo aj do našej skutočnosti, to je vplyv pohlavnej aktivity ančovičiek na zmiešavanie oceánskych vôd. Všetci sa smejú ministerke kultúry Šimkovičovej, že je proti zmiešavaniu kultúr. Už vieme prečo. No. Ale ja už chcem povedať jednu vec, že ono, my sa na to veľakrát pozeráme cez naše oči, že toto by Slováci nikdy neskúmali, takéto blbosti, ale to každý národ má svoje veľké špecifika. Viem, že raz bol vypísaný grant na skúmanie slonov, že keď si vymyslel nejaký dobrý vedecký, tak Američania boli skúmať v Afrike a po roku prišli so štúdiou, že slony aj vzťah ku jedlu a toho, že koľko zjedia a tak. Francúzi prišli s krásnou štúdiou, že slony a ich milenecké vzťahy a sexuálny život. A Maďari urobili krásnu štúdiu, že slony a ich názor na Trianon.